Ošetrovateľská starostlivosť o ortodoxných pacientov. Poskytovanie ošetrovateľskej starostlivosti pre pacientov východnej ortodoxnej cirkvi zahŕňa náboženské presvedčenia, kultúrne praktiky a hodnoty ovplyvnené skúsenosťami. Porozumenie náboženským praktikám. Modlitba a rituály. Pacienti východnej ortodoxnej cirkvi sa môžu denne modliť, často zahŕňajú špecifické modlitby alebo používanie modlitebných korálkov. Môžu sa tiež chcieť zúčastniť rituálov, ako je zapaľovanie svíčok alebo prítomnosť ikon. Sviatosti. Dôležité sviatosti, ako je sväté prijímanie a pomazanie chorých, sú nevyhnutné najmä počas choroby alebo na konci života v paliatívnej starostlivosti. Pacienti môžu požiadať kňaza o návštevu kvôli týmto sviatostiam. Usmernenie pre prax. Uľahčiť príležitosti na modlitbu a pomôcť pacientom s prístupom k náboženským obradom alebo duchovnej starostlivosti, ak si to želajú. Dietné návyky a pôst. Východní pravoslavní kresťania dodržiavajú rôzne obdobia pôstu počas celého roka, najmä počas Veľkého pôstu, čo môže zahŕňať zdržiavanie sa mäsa, mliečnych výrobkov a niektorých olejov. Pôstne praktiky sa môžu u jednotlivých ľudí líšiť. Niektorí pacienti sa môžu rozhodnúť zmierniť svoje pravidlá pôstu, keď sú chorí, zatiaľ čo iní ich môžu prísne dodržiavať aj počas hospitalizácie. Usmernenie pre prax. Diskutujte s pacientmi o stravovacích preferenciách a podľa možností prispôsobte požiadavky na pôst, pričom koordinujte s dietným personálom, aby ste zabezpečili správnu výživu, ktorá rešpektuje ich presvedčenie. Postoje k bolesti a utrpeniu. Pacienti východnej ortodoxnej cirkvi často vnímajú utrpenie ako prostriedok duchovného rastu a môžu byť menej naklonení žiadať o agresívnu liečbu proti bolesti, keďže ju vnímajú ako súčasť svojej cesty viery. Aj keď pacienti môžu akceptovať utrpenie, stále môžu potrebovať účinnú liečbu proti bolesti a k diskusiám o úľave od bolesti by sa malo pristupovať citlivo. Usmernenie pre prax. Starostlivo posúďte úroveň bolesti pacienta, rešpektujte presvedčenie pacienta a zároveň zabezpečte jeho pohodlie prostredníctvom vhodných možností liečby proti bolesti. Aspekty paliatívnej starostlivosti. Duchovné prípravy. S blížiacou sa smrťou si pacienti často želajú prijať sviatosti, najmä spoveď a pomazanie chorých, ktoré sa považujú za prípravu na posmrtný život. Členovia rodiny často zohrávajú kľúčovú úlohu pri poskytovaní podpory počas procesu konca života a pacienti ich môžu chcieť mať v kritických chvíľach pri sebe. Usmernenie pre prax. Podporte zapojenie rodiny do diskusie o starostlivosti, uľahčite prístup kňazov k sviatostiam a vytvárajte podporné prostredie pre pacientov aj ich rodiny. Kultúrna citlivosť a súkromie. Mnoho pacientov východnej ortodoxnej cirkvi si kladie veľký dôraz na skromnosť a počas pobytu v nemocnici môžu uprednostňovať nosenie vlastného oblečenia alebo si počas vyšetrenia zákrokov vyžadujú väčšie súkromie. Pacienti majú často náboženské ikony alebo kríže, ktoré považujú za posvätné a chcú si ich uchovávať vo svojej blízkosti. Usmernenie pre prax. Zabezpečiť, aby sa starostlivosť vykonávala s rešpektom k súkromiu a slušnosti a umožniť pacientom, aby si v prípade záujmu ponechali svoje náboženské predmety pri sebe. Význam sviatkov. Dôležité náboženské sviatky ako Veľká noc a Vianoce sa oslavujú s významnými náboženskými obradmi a môžu ovplyvniť pacientové emocionálne a duchovné potreby počas hospitalizácie. Usmernenie pre prax. Uvedomte si významné sviatky a ich dôležitosť pre pacienta a uľahčite mu akékoľvek rituály alebo obrady, ktorých sa chce zúčastniť počas pobytu v nemocnici. Komunikačný štýl. Pacienti z východnej ortodoxnej cirkvi môžu uprednostňovať jasnú a úctivú komunikáciu ohľadom svojej starostlivosti. Budovanie vzťahu a dôvery môže pomôcť zabezpečiť, aby sa pacienti cítili pohodlne pri diskusii o svojich potrebách a preferenciách. Usmernenie pre prax. Využívajte priamu komunikáciu a aktívne počúvajte obavy pacienta, aby sa cítil vypočutý a cenený. Zhrnutie. Začlenením týchto úvah do ošetrovateľskej praxe môžu poskytovatelia zdravotnej starostlivosti byť súcitní a kultúrne kompetentní k pacientom východnej ortodoxnej cirkvi a venovať sa ich fyzickému zdraviu aj duchovným problémom. Kľúčové pojmy. Modlitba, sviatosti, sväté prijímanie, pomazanie chorých, pôst, dietné praktiky, zvládanie bolesti, duchovná príprava, skromnosť, náboženské predmety. Tento prístup posilňuje dôveru, zlepšuje skúsenosti pacientov a podporuje celkovú pohodu počas ich zdravotnej starostlivosti.